prišiel do Bratislavy, v tom čase som bol na koncerte, tak vtedy ma zastavil jeden pán herec a opýtal sa ma, že či mám ešte topánky, že po tom období možno dlhšie, už potom ich nebudem mať, hej, že to príde ťažká doba. No najradšej by sme ich obesili, ale kto nám bude upratovať mesta? V tom momente som vstal a som odišiel. Počas tej demokracie, ako keď nastúpila tam zo začiatku, že som chcel ísť na kávu do Slovana, ako bývalý Slovan hotel, nemôžete tam ísť vyššie cigan. Tá demokracia je určite potrebná. Som o tom presvedčená, že to má aj svoje výhody. Ak nemáte slobodu, tak vlastne nežijete.